Tak, kto má prosím prvý otázku? Nech sa páči. Prosím, prosím, poďte sem, aby vás všetci počuli. Povedali ste, že Rusi a Ukrajinci sú jeden národ. Ako to máme chápať, lebo predsa len jazyk je rozdielný, to územie sa neprekrýva nejako, alebo prekrýva sa na tej východe, na tom východe Ukrajiny. Ako to? To som už počul z viacerých strán, že sú to jeden národ. No, to by som mohol asi hodinu alebo dve rozprávať. Stručne. Ja som autorom nejakej teórie, ktorú som pomenul ako veľkoruský národ, ktorá je dosť známa. To sú články, ktoré som písal pred niekoľkými rokmi a jednoducho základnou chybou po Jelcinovho Ruska bola práve to, že Ukrajine, ale po Jelcinovho Rusko bolo v mizernom stave, to bol porazený, rabovaný štát, povieme to otvorene, hej, že jednoducho to, že Rusi a Ukrajinci sú jediný národ, jeden národ, nie že sa spochybnilo, ale že umelo sa vyvinula predstava o tom, že je, to nie je tak. Prečo Rusi a Ukrajinci sú jeden národ? Vždy spolu žili, vždy spolu bojovali, boli súčasťou jedného štátu po staročie, majú spoločné náboženstvo, ruský jazyk je dominantný na Ukrajine. Ukrajinský jazyk nie je de facto jazykom, je to zbier, lebo ja ovládam tento jazyk od detstva, takže ja viem, o čom hovorím. Je to výber rôznych dialektov, kde v posledných 20 rokov na Ukrajine dominuje galicijský dialekt, ktorému nikto nerozumie. Tento zobrali ako základ. Takže asi tak by som odpovedal na vašu otázku a to, že časť ukrajinského národa začala vnímať, alebo časť ruského národa, presne povedané, začala vnímať seba ako samostatný národ, má začiatok v roku 1918, keď bolševici vymyslili Ukrajinu. Lebo predtým to bola Malorosia, bola to súčasť ruského impéria, nikto s tým nikdy nediskutoval, ale výsledkom občianskej vojny vzniklo niečo, čo Lenin, ktorému pomníky teraz ničo na Ukrajine, Lenin daroval Ukrajinu ako fenomén. On ju vymyslil v rámci toho celého konceptu, že to bude sovietský zväz, že to budú rôzne republiky a tak ďalej. No a ale to nerobilo žiaden problém, ale ten argument je veľmi jednoduchý. Počas poslednej vojny 4 milióna Ukrajincov zahynulo v Veľkej Otečestvenej vojne. A predstaviť týmto ľuďom, týmto veteránom, akože to sú najnešťastnejší ľudia teraz, tí, čo dožili tejto doby, že Ukrajin pre tých, komu teraz hovorí Ukrajinci, lebo to je nepochopiteľná definícia, oni sami uznávajú, že Ukrajinec v Odese je úplne iný, ako vo Lvove, čo bolo poľské mesto, je totálne iné, ako v Zakarpatskej Ukrajine, na Donbase to vôbec nie je Ukrajinec, to je Rus a tak ďalej. Takže títo ľudia teraz sú v tragickom postavení, by som povedal. Tak by som skúsil vám odpovedať. A ešte mám jednu otázku. Že, ktorí ste hovorili, že... Do mikrofónu. Ste hovorili, že... To treba bližšie, lebo inak to nebere. Hej. Ste hovorili, že Slovensko vždy hlasuje za sankcie na európskej úrovni. Je nejaký taký štát, ktorý by hlasoval proti? Dobrá otázka. Štát ako štát nie, ale na úrovni Európskeho parlamentu už sa vytvorili nejaké zoskupenia, zhodou okolností najmä pod vedením Francúzov, ktoré začínajú isté veci blokovať. Ako samostatné, lebo podľa tejto veľmi veľkorysou usporiadanej, zvláštne usporiadanej tzv. Európskej ústavy, každý štát to môže teoreticky zablokovať. Jednoducho sa hlasuje konsenzom. Takže to, aby proste sa postavil štát a povedal, že my s tým nesúhlasíme, to sa nestalo.
Але маєте правду словенську в тому, акоже са справа, ако все ці. Але не в кожному європейському штаті прем'єр говорить о тому, що він б'є проти санкціям і так далі. Тобто є словенська спеціальність. Просим, ніхто бачить, пані Ждіє. Я сам в Руську бол. А я? Сам бол на різних містах. А познам менталіту людей. То є вельми добре. А вім, які су то люди, добрі люди, виборні люди, всетко. Ми дали, чо сам хцел, в'язі, яко сам хцел. Але єдно, ми там ваді. Путин уробил з Руска Руско. Уробил з Руска Руско. Претоже, кеби он не бол, так днеска не вим, где су. Днеска би боли там, где ми. Але то ми вадзи там, же страшне велку силу там маю комунисти еще стале. Pretože, áno, pretože strašne sa rozčulujú, že Ukrajinci, teda na Ukrajine, že sa válajú Leninové sochy. A v čom je otázka, prosím? V tom je otázka, že ako to tam vlastne je v tom Rusku.